Fotky a videá nemajú prakticky žiadny význam, lebo každá chvíľa pominie a už sa nikdy nevráti a zachytávať ju nejakými takýmito zrkadielkami, zariadení. Neviem. Proste je tu chvíľa, ktorá plynie a pokiaľ ju človek nezužitkuje tak, aby si ju sám zapamätal, tak to nemá význam fotiť si a kamerovať a podobné veci.